Takže čauča, ja som Guava, vítam vás pri tomto novom videu. Toto video bude Agario, takže môžeme sa ho zapnúť. No, ja sa teda, ja sa teda budem volať, ako sa budeme volať? Budeme sa volať normálne Guava. Guava hashtag. Guava hashtag. Tak. To krásne pomenovanie budeme mať. No a ja som teda rozhodla natočiť túto edíciu, keďže nemám ani Fraps, ani nič také podobné. Na mobil sa to teraz neovláda, ja viem. Proste nemám nič také na počítači, tak som sa to rozhodla natočiť tu na. Vlastne ja som mobile, pomocou Mobizen, ktorý tam vidíte. No a tak. No a momentálne už máme 29 skóre, takže v pohode, myslím si, že... Jojda! Ona tu zjavila taká veľká jaštierka. Spider. Fuj, škaredý spider. No a vlastne mne sa to celkom akože tak ako pozdáva. Túto sériu, myslím, na mobile točí asi... Točí aj Filipovec točí. By mal. Nick everyone. Agaria mi málo kedy ide. Ja som bola na tejto zdu na tabuľke, som bola 7. A potom raz som bola 3. A bolo to proste epické, to sa úplne mega. A ja neznášam, keď si nikto nedá žiadne meno. Nenávidím to. Neviete. Dávajte potom nejaké fakt, že otázky na tú facebookovú adresu Guavatek. A tak... Bola by som rada, keby ste mi dávali otázky do toho celkového hasku a tak. No a do riti. Ty kokso. Dobre, toto video budem mať asi tak 5 minút, už sme v 2,5 minúte. No takže toto video bude celkom rýchle, takže také tie zahrievacie video. A potom keď tak mi môžete poradiť, že čo by som mala robiť a takto. Nechcem ukávať hovadiny. Chcem proste robiť všetky dobré veci. No ale je to celkom problém, lebo ja som stala po dlhom čase a stiahla na mobil. A je to dosť rýchle. A zároveň dosť blbé. Drák. Ale mal pekné. To reklamy neznáš. A proste je to mega rýchle oproti proste tomu počku a dosť debilne sa s tým hraje, lebo ináč, keď si stiahnem Fraps, lebo vtedy to bolo vlastne ten nepravý Fraps, tak som radne natočila aj Agario, alebo na jednom serveri v Minecrafte je Agario v Minecraftovej verzii a to je úplne super. Takže tak. No a Doge, poď sem Doge. Doge poge. Jde. Doge! Hele, pere. Teamspeak. No teda už je tá minútka. Toto video bude fakt veľmi také rýchle a teda také, no. Ďalšie, no ja by som celkovo akože mohla dať tak, že by sme každé jedno video ako sériu pridávali aj počet minimálnych lajkov na to, aby sme robili ďalšiu sériu. Tak vlastne na budúce video by už malo 10 minút a bolo by tam minimum, že 10 lajkov. No nie 10 lajkov. Dáme takých 6 lajkov. No a proste by to bolo takéto epické. By sme niečo pridali. Chápete? Wolf Team Zožerem tá. Jeda, snake. Turkej, poď sem, Turkej. Poď sem. Však to je aké super, epické toto.
toto epic. Naďa. Super, takže... No toto video bude asi viac ako 5 minút, keďže už to má viac ako 5 minút. Jo, ja ho chcem. Chcem. Kurník. Koľký sme? 27. 8. 7. 5. Ale toto je úplne epické, ako vidíte, páni diváce. Jejda. Skoro ma to spapalo. Vojak. No, takže jasné tú 7 minútu až budem končiť. No a tak. Teda dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť a ja nastavujem teda minimum lajkov, nastavujem 4 lajky. Keďže mám iba tých 11 odoberateľov, to je na takej nižšej tejto laťke. No a keď tam nebudú tie 4 lajky, alebo no dobre, dáme, že 3 lajky. Tak keď tam nebudú tie 3 lajky, tak ďalšiu sériu už asi nevydám, lebo budem vidieť, že sa nám to proste nebude páčiť. Rodsis. Alebo viete, čo je to? Dobre, ja sa už asi nechám pozrieť. OK, tak na toto video to bolo asi všetko a dúfam, že sa vám video páčilo. No tak... čau.